se ciò. Gli suscetti. Gli suscetti. Sali, sì. No, nebudem sa ani rozčulovať, lebo vy, čo ste tu, na tých budem zase kričať a tí, čo sú tu není, tak tí samozrejme zase obídu zajtra odkažte, nie že odkažte, to musia vedieť. Zajtra, kto mi nedonese od rodičov, alebo nebudem mať teraz na maili alebo v mobile SMS-ku od rodičov, neospravedlním to, komplet to neospravedlním. No a čo teraz? No nič, ja to vybavím. Prosím. Dobrý. Potrebujem vašu pomoc. No spusť. Jedná sa o únos. Pošlite mi miesto, fotku objektu. A považujte to za výbor. Mastier Roland. Mám, Ricky, neboj sa. Naši. Ale. Naši. Ha. Tak si to zober, čo čo? Jo, chalani, šéf volá. Áno, prosím, šéfe. No počúvajte ma, vy banda na nich rodníkov. Mám pre vás kšeft. O čo ide? Pojďte na Gimple a ukradnete to jednu knihu. Skúste to posrať. Jasná vec, vybavíme. Máme kšeft, musíme ísť pred Gimple. Nedá pokojiť. Hej, čo tu robíte? Zavolám policajtov. Polícia, prosím. Dobrý deň. Chcela by som nahlásiť únos. Topolčanov na štátnom gymnáziu. Dobre, posielam tam hliadku. No čo chalani, ja to bola som zvačera. Pohode celkom. Neboli žiadne ženy tam? To určite. Ja som včera jednu zastavil kurník šopa. Tá bola dobrá, ale... Jiro, ty sa nesmej, čo žena poslúka doma? Chalani, mal hovor. Dojte volá. No počúvam tu hliadka 28 spolu s motohliadkou. Je nahlásený únos na gymnáziu na ulici 17. novembra v Topolčanoch. Choďte tam. Dobre, rozumeli, preberáme. Ale nemáme výjazd.
Nie je tu. Nie, kamarát. Dneska pečatíme. That we've got.